Misia Innovatrixu má tri časti. Milióny ľudí, výhody biometrie a nadšenie pre technológie. Sme technologická firma, radi používame moderné technológie a radi ich zlepšujeme. Pomocou biometrie zlepšujeme svet okolo nás. Robíme ho efektívnejším a lepšie zorganizovaným. To, čo robíme, má dosah na celý svet, naše riešenia používajú milióny ľudí každý deň.